OK, takže ahojte všetci, rád by som vás privítal pri ďalšom pokračovaní môjho rozprávania o privlači. Dnes by som chcel urobiť rýchle video na tému veľkosť nástrah. Téma pre niekoho možno trošičku kontroverzná, pretože samozrejme z hľadiska tej našej praxe privlačiarskej každý máme na tie nástrahy iný pohľad, niektorá chyta s malými, niekomu sa naopak osvedčili veľké. Ja by som chcel ponúknuť také svoje skúsenosti s tým, čo kde, akú nástrahu použiť, pretože tá veľkosť, aspoň v mojom prípade, sa ukazuje niekedy ako veľmi zásadná vec na to, aby sme dosiahli pri vode ten úspech. Sezóna nám úspešne začala, verím, že sa vám darí. Ja som teda zatiaľ nejak dostatok času na tú privlač nenašiel, bol som pri vode celkom 4 krát na dvojhodinovú vychádzku, z toho 2-krát som sa musel asi po pol hodine zbaliť a ísť domov, pretože keď už idem v vode, tak chcem si zachytať a nepočúvať rev ožratých tínedžerov. Ale vzhľadom k tomu nejaké úspechy prišli. Sezónu som otváral sumcom 148 cm, potom nejakým menším sumčekom okolo metra ešte prišiel. No a konečne sa mi podaril chytiť aj ten zubáčik, keď to bol na teda skôr zubáčik na takú veľkosť, ktorú by sme si všetci predstavovali, ale jednoducho aj to je úspech. Proste nie vždycky chytáme metrové ryby. Považujem to za úspech. A práve ulovenie tohoto zubáča tak ma nakoplo k tomu, aby som urobil toto videjko, pretože výber veľkosti nástrahy bol pre ulovenie tej ryby kľúčový. Vrátim sa teraz mnoho rokov dozadu späť k mojim privlačovým začiatkom. Ja keď som začínal chytať na privlač, keď som si teda povedal, že to vyskúšam, že sa to nejak naučím, tak som si kúpil wobblery, v podstate úplne nejakým náhodným výberom. Prišiel som do obchodu, nejaký wobbler, ktorý sa mi esteticky páčil, som si kúpil, vedľa neho bol nejaký ďalší, tak som si kúpil aj ten. Boli to wobblery Rapala Shadrap o veľkosti 9 cm. Začal som s týmito wobblermi, kúpil som si vtedy 4 wobblery, to boli moje prvé wobblery. Začal som s tými wobbmi chodiť k vode a prišli prvé úspechy. Väčšina tých lovených rýb vtedy boli jalci, sem tam sa podaril nejaký boleň a sem tam sa podaril nejaký zubáč, ale bolo to v tých mojich začiatkoch naozaj len sem tam. Takto som chytal niekoľko rokov, samozrejme počas toho obdobia som tých wobblerov dokupoval viac a viac, niektoré mi chytali viac tých rýb, iné chytali tých rýb menej. Nebolo to úplne ono, ale na takého toho privlačového začiatočníka, ktorý sa to chcel naučiť a nechcel to vzdať, je každý úspech tým najväčším úspechom, takže každý úlovok som považoval za úspech. Potom prišiel zlom v mojom živote, presťahoval som sa, začal som chytať na iných vodách, najmä na vodách, kde, ako som si musel zvyknúť, je ďaleko väčší rybársky tlak, než tam, kde som chytával predtým. Začal som chytať spôsobom, na ktorý som bol zvyknutý z tých domáckych vôd. Začal som chytať na nástrahy, ktoré som používal dovtedy, spôsobom, aký som používal dovtedy. No a tie úlovky neprichádzali. Podarila sa mi ešte jedna vec z hľadiska mojej privlače, to bol taký míľnik. Zmenil som prácu a v práci som mal nového kolegu privlačiara, ktorý v podstate mi otvoril cestu k menším nástrahám. Nechal som si nejak poradiť, začal som teda skúšať nejaké menšie nástrahy a prišli úlovky. Na vodách, kde som bol dovtedy bez úspechu, na vodách, kde som chytal na tie svoje osvedčené nástrahy, ktoré som teda mal z toho obdobia predtým, boli to nástrahy veľkosti 9, 10, 11 cm. Naraz som začal chytať na nástrahy 6-7 cm a prišli úspechy a prišli pekné ryby. Tak som si povedal, že niečo na tom asi bude, že pravdepodobne tá menšia nástraha pôsobí pre tú rybu dôveryhodnejšie. Začal som porovnávať, čo bolo iné predtým, čo je iné teraz. Prvá vec, ako som spomenul, úplne zásadná. Na vodách, kde chytám teraz, v súčasnosti je o mnoho väčší rybársky tlak, o mnoho väčší rybársky tlak ako na vodách, kde som chytal predtým. Ten rybársky tlak je niekedy tak masívny, že človek večer, keď príde k vode, tak veľa večerov je jednoducho taký, že vôbec nemám ani kde pomaly nechať auto, nie to ešte kde chytať.
Skutočne je to tak, vody v okolí sú presýtené rybármi zo širokého okolia a človek jednoducho veľa svojich výchádzok musí ukončiť ešte skôr, ako začali, pretože proste nemá ísť kam chytať. Prišli proste zábery, prišli úlovky, prišli aj slušné ryby. Povedal som si, že toto bude asi cesta, že takýmto spôsobom to tu asi funguje a že tá ryba je pravdepodobne omnoho opatrnejšia, že tá ryba je pravdepodobne omnoho viacej poplašená, popichaná, z toho množstva rybárov vyplašená. A jednoducho nemá dôveru k tým veľkým nástrahám, nemá proste dôveru k niečomu, čo jej pripomína neviem čo a jednoducho mi to nezoberie. Začal som ísť teda touto cestou a ako som povedal, prišli úlovky, tie úlovky začali prichádzať kontinuálne, nie náhodne a postupne som si tak vyselektoval tú svoju cestu, kedy akú nástrahu použiť. Moje univerzálne pravidlo pre všetkých, ktorí teda chcú ísť k vode a chcú si zachytať, ktoré sa mne osvedčilo, čím viac je tá voda vyťažená, čím vyšší je tlak rybárov, najmä privlačiarov na tú vodu, čím väčší pohyb je tam, buchot, treskot, chaos, svietenie, neviem čo, čím viac proste je tam tých rušivých vplyvov, ktoré vplývajú na tú rybu vo vode, tým menšiu nástrahu použijeme. To je univerzálne pravidlo, ktoré sa mi osvedčilo aj teraz v tejto sezóne. Prišiel som k vode, povedal som si, nemám čo strátiť, idem na chvíľočku si zachytať, vyskúšam to. Začal som chytať na tie veľké nástrahy s tým teda, že proste vyskúšam absolútne bez šance, bez jediného náznaku úspechu. Ja som si tu pripravil nejaké vobíky. Ukážem. Rapala Jointed 11, kedysi moja absolútna klasika, absolútna topka. Na nástrahy tohoto vzoru, tejto veľkosti som kedysi nedal dopustiť. Prišiel som k vode, chytal som na takéto nástrahy, používal som ešte takéto nástrahy, takisto to Salmo Perch, myslím, že 8 cm, bez náznaku úspechu. Tak som si povedal, dobre, tak vidím, že nič sa nezmenilo, proste tie nástrahy, ktoré kedysi fungovali, nástrahy väčších rozmerov, sú bez šance. Išiel som do tej svojej osvedčenej klasiky, o ktorej som už toľkokrát hovoril a ktorú som už vo svojich videách toľkokrát ukazoval. Maličké Salmo Fanatic o rozmere 7 cm. Nástraha malá, teda oveľa menšia v porovnaní s nástrahami, aký som ukazoval teraz. Je to nástraha, ktorá má taký pomerne výrazný chod vzhľadom k tomu, aká je malá, tak má pomerne výrazný chod. Samozrejme, nič ma nesklamalo. Prišiel zubač, vravím, nebol to veľký zubač, ale na podmienky, v akých som začínal, to považujem za naozaj úspech. To ma vlastne tak primelo, to ma vlastne tak utvrdilo v tom, že voda, ktorá proste je masívne prechytávaná, kde je veľký rybársky tlak, naozaj začala privlačová sezóna, pri vodách to úplne vybuchlo, úplný koncert čeloviek, keď tam človek večer príde, tak to je naozaj farebná zvonkohra, to je koncert čeloviek. Je rád, že sa niekam uprace ten rybár, chvíľočku si zachytá, k tomu príde ešte nejaká ryba, tak to je to naozaj úspech. Naozaj sa mi to osvedčilo a dokázalo mi to pravdivosť toho môjho tvrdenia, že vodu, ktorú som prechytal s wobblermi v podstate veľkosti, ktoré mi kedysi fungovali, tak teraz jednoducho tu na týchto vodách, kde je masívny tlak, bez šance. Je to taký typ pre rybárov, ktorí proste pri tej vode jednak nemajú úspech, ale jednak nevedia, akým spôsobom sa k tomu lovu postaviť. Väčšina z nás, ktorí začíname, ja som začínal presne rovnako, proste chce ísť k vode a chce chytať veľké ryby. Je to úplne normálne, je to prirodzené. Každý chceme chytať veľké ryby, nie každý má teda ambície chytať skôr malé ryby, keď sú aj také rybári. Samozrejme vody nástrahy väčších veľkostí. Na väčších riekach alebo na miestach, na úsekoch riek, kde ten rybársky tlak není až taký markantný, kde to nie je až také viditeľné, kde tá ryba
napriek tomu, že tam tí rybári sú, tak má úseky, kde si môže oddychnúť, kde je nerušená, kde si môže proste zaloviť bez toho, aby nad ňou lietali jeden wobbler cez druhý, tak na takýchto úsekoch tieto väčšie nástrahy určite budú úspešné. Minimálne teda to nebudú nástrahy, ktoré budú bez úspechu, bez záberu. Určite, keď sa vyberiete na nejakú väčšiu rieku, na nejakú voľnú vodu a dáte tam takúto nejakú nástrahu, a není to voda, kde proste tí rybári jednoducho parkujú jeden za druhým a chytajú jeden vedľa druhého, tak určite tam nejaký úspech na to zaznamenáte. Napriek tomu by som ale chcel, ja už som to v niektorom videu spomínal, napriek tomu by som ale chcel nejak tak poradiť, skúste, keď prídete k vode, skúste to aj s tou menšou nástrahou. Možno dostanete úspech hneď prvým náhodom, ako sa to mne mnohokrát aj v minulých sezónach podarilo a potvrdilo. Jednoducho, niekedy tá menšia nástraha nemusí vôbec znamenať, tak ako som povedal, že budeme chytať malé ryby a teda už som to hovoril v selekciu, neverím, keď tam tá ryba je, tak tej rybe je jedno, či tam ťaháte 5 cm nástrahu alebo 15 cm nástrahu. Keď je tam 90 zubáč a ťaháte nad ním alebo vedľa neho niekde nejakú maličkú gumku a tá gumička ho zaujme, tak ju proste zobere. Ja som to opisoval v jednom videu z jarnej časti, kde som na maličké kopytko od kongera, ktoré má aj nejakých 7 cm, mal rybu, ktorá mala minimálne teda 90 cm a nevyťahol som ju síce, ale proste bol to nádherný zubáč a zobral na úplne maličké kopytko. Nedajte sa presvedčiť, alebo nedajte sa jednoducho ovplyvniť tým, že malé nástrahy sú určené na malé ryby. Vôbec to tak nemusí byť. Práve naopak tá malá nástraha alebo menšia nástraha vám môže otvoriť cestu k úlovkom. Keď si porovnám tú nástrahu, povedzme tú rapalku, ktorú som ukázal, ktorá má 11 cm, čo teda není v podstate žiadna veľká nástraha, a keď si porovnám nejakú takúto, túto si zoberiem rýchlo, čo mám po ruke, také niečo, čo nemám zamotané hačkami, a keď si porovnám napríklad nejakú takúto nástrahu, tak tá nástraha samozrejme je menšia. Je oveľa menšia, jednak nebude robiť v tej vode vibrácie, alebo keď to porovnám s tým fanatikom, jednak nebude robiť tá nástraha v tej vode také masívne vibrácie, ako tá veľká nástraha, čo môže na tú rybu pôsobiť tak dôveryhodnejšie. Ale jednak tá malá nástraha aj pri tom náhode, jednoducho nespôsobí toľko ruchu. Tá maličká nástraha nedopadne na vodu s takým hlukom, nedopadne na vodu s takým proste šplechnutím, s tými všetkými signálmi, ktoré môžu na opatrnú rybu pôsobiť rušivo. Tá malá nástraha dopadne na tú hladinu samozrejme ďaleko pokojnejšie, urobí ďaleko menej hluku a spôsobí to, že tá ryba ju nemusí zaregistrovať ako nejaký rušivý prvok. Samozrejme, môže sa stať, že na takúto maličkú nástrahu nám zoberie aj kapitálna ryba. Vôbec nemusíme byť prekvapení, že na nástrahu, ktorá má 6-7 cm, nám zoberie ryba, ktorá bude na naše pomery naša životná. Tomu už musí samozrejme potom zodpovedať aj ďalšie vybavenie, ktoré som opisoval v minulých videách, aj technika zdolávania, pretože to zdolávanie máme tam predsa len malé háčky, ktoré sú ďaleko menej pevné než háčiky, ktoré používame na sumca trebárs alebo na nejakú ťažšiu prívlač. Tak samozrejme technika zdolávania tu musíme trošku zvládnuť, ale není nikde napísané, že na malú nástrahu nedokážeme zdolať našu životnú rybu, takže netreba sa toho báť z tohoto pohľadu. Skôr by som povedal, že je treba to vyskúšať. Naozaj nám to môže otvoriť cestu k úlovkom. Ja teda som mal to šťastie, že som mal toho kolegu, ktorý sa venoval prívlači oveľa dlhšie ako ja, poradil mi túto cestu. A naozaj to spôsobilo to, že aj vo vodách, ktoré som nepoznal dovtedy, ktoré boli pre mňa cudzie a vlastne som na nich znovu začínal, tak aj na týchto vodách som začal mať úspechy. Musel som pochopiť to, že to, čo fungovalo na mojich domáckych vodách, tu na jednoducho fungovať nebude a že sa tomu masívnemu tlaku rybárskému musím prispôsobiť.
Čo sa týka počtu úlovkov, samozrejme niekto by povedal, že keď budem chytať s malými nástrahami, tak budem chytať ďaleko viac malých rýb a do toho mi môže prísť nejaká väčšia ryba. S tým absolútne súhlasím, je to naozaj tak, ale ja sa vo svojich videách netajím to, že keď idem k vode, tak si chcem zachytať. Nechodím k vode na to, aby som sa tam proste kochal prírodou, alebo aby som tam obdivoval nejaké mravčeky a neviem čo, hoci je to krásne, je to super, ale proste ja keď idem k vode, toho času veľa nemám a keď už idem k vode, chcem si proste zachytať, chcem dostať vždycky aspoň záber, potažmo vytiahnuť tú rybu, zdolať tú rybu. Tá menšia nástraha mi jednak spôsobí to, že ten okruh rýb, ktoré môžem chytiť, sa mi veľmi výrazne zvýši, pretože na takú malú nástrahu zoberie aj menší jalec, ale kľudne na ňu zoberie aj 80 zubáč. Na tú menšiu nástrahu mi zoberie, ja neviem, nejaký volžák, takisto to zoberie nejaký zubáč väčší. To portfólio, to množstvo rýb samozrejme sa rozširuje. A to alebo teda u mňa je to ešte tak, že ja sa nesnažím o chytanie malých rýb. Ja proste sa vždy viem, kam mám ísť, viem, čo tam je v tej vode, viem, čo tam hľadám. Snažím sa o chytanie naozaj väčších rýb. Práve tie malé nástrahy mi na týchto vodách otvorili cestu k väčším rybám. Nie, že by mi nejak tak veľmi síce rozšírili počet rýb z hľadiska kvantity, a teda išlo by to na úkor kvality, práve naopak. Mne tie malé nástrahy otvorili cestu aj ku kvantite, ale aj ku kvalite, pretože ja práve na tie maličké nástrahy chytám a aj mám pochytané svoje najväčšie, svoje životné ryby. Mám pochytané na tie malé nástrahy. Ja som tuším v minulom videu som to rozprával, keď som tam ukazoval tú 9 cm jointedú strojenú na lov sumcov. To sú nástrahy, ktoré sú naozaj na jalcov, na zubáčov. Ja na to chytám sumce, niektoré boli cez 2 metre, ktoré som nevytiahol. Takže jednoducho aj takáto ryba, ktorá bez pochyby už je aj povedzme v nejakom širšom meradle trofejná, tak aj takáto ryba bez problémov zaberie na takúto nástrahu. Uvidíme ešte, máme chvíľu čas na tých sumcov, no snad to pôjde tento rok, zatiaľ teda mám 148. Celkom to bolo fajn zdolávanie, není to teda nejaká kapitálna ryba, ale v tom marazme, ktorý zažívam od začiatku sezóny, je to úplný úžas. Je to úplne super. Tak uvidíme, keď to začne, keď to vypukne naplno, tak snáď prídu aj lepšie ryby a budem môcť porozprávať. Ale opätovne budem musieť teda konštatovať, že tieto maličké nástrahy, na ktoré budem chytať, tak mi budú prinášať úspechy a budú to určite aj lepšie ryby, ak teda bude pri vode aspoň trošku kľudu a bude vôbec kam chytať, pretože rybárov a nie len rybárov pribúda pri vode. Takže tak, mne cesta menších nástrah otvorila cestu ku kvalitnejším a väčším rybám. Proste musel som sa zmieriť s tým, že chytám v lokalite, chytám na miestach, ktoré sú masívne prechytávané, kde je proste masívny rybársky tlak a musel som sa tomu vedieť prispôsobiť. Ako som povedal, niekde v divočine, kde proste človek zavíta 2-krát za rok, keď tam prídete a dáte tam takúto rapalku, tak asi budete mať perfektné úspechy, asi to pôjde jedno za druhým, ale na vode, kde prídete večer k vode a pred vami tam chytalo už 5-6 rybárov, tak tú rapalku radšej nechajte doma, nemá to zmysel na takúto vodu ťahať. Zoberte si tam nejakú 5-6 cm nástrahu a skúšajte to, ten úspech príde. Neplatí to o wobleroch, platí to aj o gumičkách. Pri tých gumičkách by som povedal, že to platí ešte viacej ako pri tých wobleroch, pretože ona tá gumka z hľadiska toho svojho materiálu, tej svojej hmoty je ďaleko ťažšia ako ten wobbler a pri tom náhode robí ďaleko viacej šplechotu, hluku a ďaleko viac môže zapôsobiť na tú opatrnú rybu ako rušivý prvok. Ja čítam častokrát výzvy na rôznych stránkach, väčšie nástrahy, ryba je rozožratá, nebojte sa použiť väčšie nástrahy. Je to pravda na veľkých vodách, na vodách, kde proste ten rybár má to svoje miesto, má ten svoj priestor, má sa kam upratať a není to tam ako na časenky, tak určite takéto výzvy majú zmysel. Tá selekcia, hovorím, nefunguje, ale vôbec sa toho netreba báť. 40 cm zubáčik bez problémov zobere
zobere takúto nástrahu, ktorá má 12 cm, úplne bez problémov. Mám na túto nástrahu konkrétne, to je Fox Zander Pro v takejto perleťovej farbe, taká nejaká slonová kosť. Mám na takúto gumku, ktorá má 12 cm pochytaných mŕte malých zubáčikov, berú to rybky 30-40 cm, chytáte 3-4 za sebou na gumku, ktorá by to akože mala selektovať a mali by vám to v úvodzovkách brať. Veľké ryby, není to tak, 30-40 cm zubáčik, o málo väčší než tá nástraha vám na to zaútočí, vyťahnete ho. Čiže na týchto vodách vôbec sa není treba báť takýchto nástrah. Jednak není to také titerné, hej, možno sa s tým chytá aj trošku lepšie ako s takou nejakou maličkou gumičkou. Ja si tu musím nejakú gumku pripraviť. Určite chytanie s takouto nástrahou bude o niečo príjemnejšie ako chytanie s takouto malou gumičkou, ktorá má nejakých 6, 7 alebo 8 cm, neviem teraz presne, hej. Aj to napínanie, hlavne po tme, aj teda manipulácia s tou malou gumkou bude asi trošku viac na prsty, predsa len tá veľká gumka je o niečo príjemnejšia, o niečo lepšie sa s tým chytá. A vravím, netreba sa toho bať, kľudne to zobere hociaká malá rybka, ale keď idete k vode, kde je opäť ten tlak, takáto gumička, ktorá má o 1/3 menej na dĺžku a teda o mnoho menej materiálu, pri tom náhode vôbec nespôsobí to masívne člapnutie o hladinu, nespôsobí toľko veľa hluku, nespôsobí tak veľa rušivých prvkov a jednak teda chod tej nástrahy z hľadiska vibrácií, ktoré vydáva, je jemnejší ako chod povedzme takejto nejakej gumky, ktorá teda už svoje vibrácie robí a práve na týchto vodách, znovu to budem opakovať, takáto gumička, to môže byť práve zárukou úspechu. Na vode, kde v podstate väčšinou chytám ja, je takáto gumka zbytočná, nič tam na to nechytím. Ako náhle to pleskne o hladinu, mám dochytané, som to už aj tuším rozprával v nejakom videu, keď som chytal, bola noc, prišiel taký slušný chalan, naozaj slušný pohodový chalan, že teda ide vyskúšať sumcov. Upratal sa nejakých 30 metrov podo mňa, chytal s veľkými vobmi a zubači dovtedy pekne lovili a proste začal nahadzovať ten wobbler a pri tej vode zubači okamžite prestali loviť, zareagovali na ten hluk, zareagovali na tie rušivé prvky toho veľkého wobu a okamžite na tej vode zostalo ticho, voda ako sklo, tam nebolo čo chytať, zbalil som sa, išiel som domov, bolo mi jasné, že je dochytané. Takáto veľká guma má svoje opodstatnenie určite na veľkých vodách, na miestach, kde proste naozaj tá ryba není tak vystavená tomu tlaku, tak takáto gumka to môže byť záruka úspechu, ale na tých vodách, kde proste tí rybári sa jeden druhého stretávajú, keď sa menia, tak takáto gumička, alebo ešte aj menšia alebo štíhlejšia gumička bude určite ďaleko lepším výberom, než povedzme táto veľká guma. A to najmä pri love väčších rýb. Pretože tá väčšia ryba je logicky opatrnejšia, je skúsenejšia, je opatrnejšia. Ja mám naozaj svoje najväčšie zubáče pochytané na gumky, ktoré by nikto iný, možno alebo väčšina iných rybárov na lov zubáča ani nepoužil. Toto ganky, čo som ukazoval, to je gumička, ktorú by väčšina rybárov používala na ostrieže. Určite z hľadiska toho svojho rozmeru by to nikto, alebo málo kto by toto použil na cielený lov zubáčov. Tam už naozaj by išlo nejaké takéto Zander Pro 12 cm, ale povedzme toto bumpy od ganky v takejto, myslím, že to je 12 cm verzia, alebo v takejto nejakej, to už sú gumky, ktoré naozaj sú dimenzované na ten skutočne taký cielený lov toho zubáča, na takéto skutočné zubáčovanie. Ja používam gumičky týchto rozmerov výhradne pri chytaní z člna, keď sa viem upratať na miesta, kde som proste ďaleko od ľudí, keď sa viem upratať na miesta, kde tá ryba není tak stresovaná, není vystavená tomu tlaku. Takáto gumička týchto rozmerov, povedzme aj na nejakej väčšej jigovej hlave, ja tu ukážem s takouto nejakou 12 gramovou jigovou hlavičkou, bude na tej vode
na tej vode proste nebude to pôsobiť tak rušivo, nebude to pôsobiť tak nezvyčajne, tú rybu to nevyplaší, ale naopak môžem na to dosiahnuť veľmi výrazné úspechy, veľmi pekné úspechy, ale pozor, neplatí to vždy. Aj pri chytaní z člna veľmi často dávam gumičky týchto menších rozberov, pretože nie vždycky ani na tom člne sa dostanem na miesta, kde proste je to mimo ľudí. Aj na tom člne veľakrát nemám čas a dostanem sa len na miesta, ktoré predo mnou už boli mnoho a mnohokrát prechytané. A aj tam častokrát používam tieto menšie gumky a naozaj, pokiaľ teda na takomto mieste chcem dosiahnuť úspech, táto gumička mi ten úspech zaručí. Už tá väčšia gumka nemusí byť taká jednoznačná, proste tam, kde sú tie ryby opatrné, tak mi nebudú brať, aj napriek tomu, že teda viem sa k tým rybám dostať hodne blízko. Mi nebudú brať a nechcú mi tie veľké gumy. Keď som v divočine a keď naozaj chytám na miestach, kde zaručene ten rybársky tlak nie je, tak tam 100% pri chytaní z člna vždycky dávam tieto väčšie gumky. Mám na ne pochytané pekné ryby. Je to na takýchto miestach, je to už naozaj nástraha, ktorú tam používam. Nesnažím sa o chytanie menších ryb, už naozaj sa snažím o chytanie takých tých lepších ryb. Pri tom chytaní z člna, ako som už aj opisoval, ja naozaj, keď už idem na čln, na čo ja moc času nemám, ale keď už idem na čln, tak vyslovene sa snažím o chytanie nejakých lepších rýb. Keď som na brehu a zvlášť teda na tej riečke, kde proste je to jeden rybár vedľa druhého, tam nevyhnutne musím ísť do tých malých gumiek. Gumička, ja som mu ukazoval v nejakom videu, tuším o gumkách, keď som robil, koľko to má, 6 cm, možno 5-6 cm, neviem, 7 viacej určite nie. Gumička, na ktorú som mal veľmi výrazné úspechy, naozaj skutočne veľmi výrazné úspechy a pritom je to gumka, ktorá svojimi rozmermi sa nedá ani porovnať s takouto gumkou. No keby som na tú riečku došiel s týmito gumami, ako hovorím, mám dochytané, po 2 náhodoch to tam ryby zabalia a automaticky identifikujú rybára, ktorý proste tam sa snaží chytať. Pri chytaní s takouto gumičkou, keď ten náhod, to člupnutie do vody není veľakrát ani počuť, tak tá nádej na úspech je o mnoho vyššia a neznamená to, že teda mi tam budú brať na to nejaké maličké rybky. Naozaj najväčšie zubáče mám pochytané na maličké gumky práve na vodách, kde iní rybári ten úspech nedosiahli, pretože veria tým konvenčným nástrahám, veria tej proste propagande, nazvem to tak, že jednoducho keď chceš chytiť veľkú rybu, musíš používať veľkú nástrahu. Áno, používaj, keď si niekde proste na nejakej vode, kde to tam není obsypané rybármi a kde tá ryba není poplašená úplne extrémne, tak tam sa netreba báť tých veľkých nástrah. Ja sám na väčších revíroch, na ktoré chytám, tiež používam väčšie nástrahy, ale proste čím väčší rybársky tlak, čím menšia voda, tým tie nástrahy treba zmenšovať a voda, ktorú sme považovali za vodu bez rýb, nám môže priniesť veľmi pekné úspechy. Čo sa napríklad, ako som povedal, mne teraz potvrdilo pri ulovení toho zubáča, kde naozaj to bolo len o tom, že som zmenil nástrahu na tú moju nástrahu, ktorej verím, a na nástrahu, ktorá naozaj na tú vodu patrí, a po pár náhodoch prišiel hneď úspech, prišiel zubáčik, predtým to bolo úplne hluché. S tými veľkými nástrahami to nemalo zmysel. Takže rýchle videjko z mojej strany, asi tak všetko. Chcel by som ešte povedať teda, že samozrejme pri chytaní s tými menšími nástrahami tomu musíme prispôsobiť aj citlivosť zostavy určite na nástrahu, ktorá je nejaká takáto. Nebudem používať 30-40 gramový prúd, hej, mám tam 5 gramovú hlavičku, používam jemnúčky prútik, do nejakých 20 gramov väčšinou stačí. Tenkú šnúrku ja používam maximálne nejakých 0,9, 0,11. Menšie karabíny a čo sa týka toho lovu, skôr teda snažiť sa nie o ten živelný lov, tak ako keďže videá určím, alebo teda moje videá sú určené primárne pre tých, ktorí s tou privlačou začínajú, tak nie živelný lov, ako vidíme z niektorých videí na YouTube. Ultra rýchle otáčky navijáka, prestávka alebo masívne proste nejaké švíhy prútom, prestávka. Môže to fungovať, ale na takejto vode to z 99,9% nefunguje.
Naopak, čo bude fungovať, to je jemná zostava. Samozrejme, všetko dbáme, aby bolo 100% háčik, uzol, šnúra a to ťahanie tej gumky skôr nenápadné. Nenápadné, jemné, žiadne teda ostré nejaké, žiadne masívne stresujúce pohyby. Jemné ťahanie, jemné pohyby, skôr pomalé pohyby ako rýchle. Volíme pohyby, ktoré proste sú čo najviac prirodzené. Tam, kde je tá ryba poplašená, tak my musíme trošičku ubrať z tej konvencie a ísť do niečoho, čo je menej konvenčné. Takže nejdeme tam imitovať nejakú rybku, ktorá proste robí nejaké obrovské pohyby, nejaké masívne pohyby alebo nejaké proste takéto volačo strašne rýchle. Naopak imitujeme nenápadnú rybičku, ktorá sa tam proste čo najviac nenápadne pohybuje, ktorá robí tie pohyby skôr také čo najprirodzenejšie, skôr pomalé ako rýchle, skôr také kratšie pohyby ako nejaké dlhé príťahy. Toto môže fungovať. Je to samozrejme, je to proste niečím sa musíme odlíšiť od kolegov, ktorí na takýchto vodách chytajú. Pred nami väčšinou sa chytá konvenčne a teda to, čo vydám pri vodách, veľa rybárov chytá ako cez kopírák, veľa rybárov chytá proste veľmi podobným spôsobom. My sa musíme, keď chceme dosiahnuť úspech, trošičku odlíšiť, jak veľkosťou nástrahy, tak aj tými našimi štýlmi toho vedenia. Vôbec vyvarovať sa vzbrklých pohybov, vyvarovať sa toho zbrklého vedenia, snažiť sa o pomalé, precízne, skôr také nenápadné vedenie. Čím menej nápadne sa tá rybka pohybuje, sa tá naša gumka pohybuje, alebo ten náš wobbler pohybuje v tej vode, tým viac si zvyšujeme šancu na úspech. Naučil som sa robiť presný opak toho, čo je vo všeobecnosti tak prezentované. Proste nechytáme na Dunaji, hej, nechytáme na nejakých veľkých riekach, chytáme na väčšinou malých alebo priemerných revíroch pod masívnym rybárskym tlakom, tak musíme tomu prispôsobiť celé to naše chytanie, snažiť sa, aby tá nástraha bola čo najmenej nápadná, nie čo najviac nápadná. Takže robiť presný opak toho, čo sa tak veľmi často prezentuje a garantujem, že oni tie úspechy prídu. Dobre. Z mojej strany je to všetko, verím, že sezóna vám bude naďalej pokračovať úspešne. Prihlasím sa opäť s nejakým videjkom, keď ma niečo napadne. Teraz ma tak inšpiroval ten zubač k tomu, aby som spravil takéto rýchle videjko. Držím vám palce a vidíme sa na budúce. Ahoj.